programe televízie Oravia pokračujeme s spravodajskou reláciou Orava dnes. Pokračujeme krátkým prehľadom. Rozruch v obci Mutné spôsobil muž v čiernom aute. Rekonštrukciu kotolne financuje Krušetnica vďaka eurofondom. Výstavbu príťahu námestovom ovplyvňuje aj počasie. Župan ocenil pedagógov z Oravy. Úspešného charitatívneho koncertu Integrácia 2015 sa zúčastnia aj oravské deti. Úspechy na súťažiach zaznamenali oravskí vzpierači a bežci. V obci Mutné bol poriadny rozruch. Spôsobil ho podozrivý muž, ktorý chcel nalákať malé dievčatko do svojho auta. Prípad prešetrovala aj polícia. Podľa slov krajského policajného hovorcu Radka Moravčíka, v uplynulých dňoch mal neznámy muž osloviť v Mutnom žiačku základnej školy, ktorá išla pešo v poobedňajších hodinách zo školy. Muž mal od nej zisťovať, ako sa volá a kde býva. Žiačka s ním nekomunikovala a rozbehla sa k oproti idúcej učiteľke. Muž mal potom pokračovať v rýchlej chôdzi ďalej. Polícia monitorovala okolie školy a zároveň zdôraznila zásady bezpečnosti v kontakte s cudzími ľuďmi. V Námestove sa stretli kompetentní zástupcovia zodpovední za výstavbu prieťahu mestom, aby zhodnotili celkovú situáciu a doriešili ďalší postup prác. Rekonštrukciu 2430 metrov dlhého úseku so šírkou jazdných pruhov 3,5 metra začala žilinská firma Hastra prvými stavebnými úpravami. Tie však závisia aj od počasia. Výstavba zahrňuje rekonštrukciu štátnej cesty prechádzajúcej Námestovom od Cintorína cez autobusové nástupište a križovatku pod kostolom až po výjazd z mesta smerom na Zubrohlavu. Vďaka nej sa cesta posunie o 12 metrov. Výraznou zmenou tak bude umiestnenie autobusovej stanice na jednej strane. Začína sa na začiatku mesta kruhovou križovatkou. Tam je potom jedna dôležitá vec, že sa rozširuje alebo odkláňa sa tá nová vozovka smerom ku priehrade, kde je veľký násyp, cirka 30 000 kubíkov. A ďalej pokračujeme okolo autobusovej stanice, ktorá je rovnako predmetom stavby. Potom pokračujeme ďalšou kruhovou križovatkou, ktorá sa napája v mieste, ako je most cez Oravu. A ďalej sa rozširuje vozovka na nové šírkové usporiadanie s tým, že sa bude budovať dažďová kanalizácia, prekladka sietí, tým, že ďalej to pokračuje aj úpravou chodníka pre peších. Myslím si, že jak projektant, tak aj správa cest sú to skúsení subjekty, ktoré majú, by som povedal, skúsenosti s prevádzkou projektant, s projektovaním, tak ja predpokladám, že by malo dosť jednoznačne k oveľa vyššej bezpečnosti našich občanov, cestujúcich, turistov, a samozrejme, malo by prísť aj ku plynulosti cestnej dopravy v Námestove. Projekt v hodnote 5,5 milióna eur vyrieši aj problematiku chýbajúcich parkovacích miest v meste. Tie ocenia aj vodiči na dopravnom inšpektoráte. V podstate vznikne nový priestor, kde sa vybudujú parkovacie miesta. To znamená, že okolo tých 120 parkovacích miest pribudne na strane od autobusového nástupišťa. Ale zase na druhej strane treba povedať, že ubudnú parkovacie miesta na opačnej strane od supermarketu Tempo. Budeme musieť rozširovať parkovacie miesta smerom ku vode, ku Oravskej prehrade za tým Murikom, proste v tej časti, kde sa parkuje, ale není povrch spevnený. Verejnosť sa bude musieť pripraviť aj na dopravné obmedzenia súvisiace s výstavbou. Bude to do značnej miery obmedzená doprava, teda budeme na ceste, čiže bude šírkovo usporiadaná cesta do jedného pruhu, keď sa bude robiť konštrukcie vozovky novej a asfalty. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Vykurovanie základnej školy v Krušetnici, ako aj obecnej bytovky, sa zmení. Samospráva plánuje rekonštrukciu a modernizáciu kotolne aj vďaka eurofondom. Na financovaní sa tiež bude podieľať sumou približne 20 000 eur. Stará kotolňa prejde zmenami a vykurovať sa bude peletami.
Okrem výmeny peci pribudne aj sklad a zrekonštrujú sa aj priestory. Práce by mala zrealizovať česká firma Hegas do konca letných prázdnin. Približne 2000 oravských detí dostalo šancu zúčastniť sa úspešného charitatívneho koncertu Integrácia 2015. Na pozvanie riaditeľky Zubrohlavskej školy Renáty Grígľovej prišiel na Oravu organizátor podujatia Slavomír Kravčák. Spoločne doriešili potrebné detaily. Nadnárodný charitatívny koncert Integrácia 2015 bude začiatkom septembra v Bratislave. Projekt sa zameriava na vzájomnú toleranciu a porozumenie prostredníctvom rôznorodých aktivít už 7 rokov. Myšlienka vychádza zo spojenia zdravých a zdravotne či sociálne znevýhodnených detí. Projekt Integrácia má viacero aktivít, medzi tie také najhlavnejšie patria návštevy krízových centier, návštevy detských domov, návštevy nemocníc, kde pomáhame deťom prekonať ťažšie situácie. Máme v Chorvátsku tábor a máme športovú najväčšiu exhibíciu, kde každý rok je 6000 ľudí a kde chodia slovenská futbalová reprezentácia aj hokejisti slovenskí plus Mufúza. Podporovať túto exhibíciu, ale našou najväčšou aktivitou je koncert Integrácia, ktorý v tomto roku sa bude konať v Bratislave, v našom hlavnom meste, v Slovnaft aréne a bude na ňom zúčastnených 11 000 detí z celého Slovenska aj z 5 krajín Európy. Na koncerte vystúpi množstvo zaujímavých osobností. Aj deti z Oravy si budú môcť vychutnať atmosféru plnú nefalšovaných emócií a radosti. V spleti tých známych osobností, ich idolov, napríklad v tomto roku v Bratislavskej Slovnaft aréne sa predstavia hokejisti z NHL, príde Marian Hossa, Marian Gáborík, Tomáš Tatár, príde kompletná celá futbalová reprezentácia, príde Hamši, Škrtel, Vice, Toch, čiže detské idoly, príde Rytmus, Ego, Mike Spirit, Celeste Buckingham, Dara Rollins, príde Lučnica, EMT Smile, Tublatanka, Hex. Deti sa môžu tešiť na pána prezidenta, ktorý aj príjme deti z Oravy v prezidentskom paláci. A toto všetko bude popredkávané vystúpeniami aj deti z tých jednotlivých kategórií, to znamená sa prezentujú deti z detských domov, deti na vozíkoch budú tancovať s Rytmusom alebo s Egom, s Majkom Spiritom, budú ho doprevádzať a takisto zožnú taký istý aplauz ako tých idolí. Organizátori nezabudli ani na charitatívny rozmer podujatia. Vďaka ich podpore a dobročinnosti sa dostane pomoc k ľuďom, ktorí ju potrebujú. Oddáme rehabilitačné pobyty do nejakých centier, ozdravné pobyty, rehabilitačné pomôcky, nejaké jazykové kurzy, takže takýmito spontánnymi aktivitami chceme na tie deti vplývať, aby, ako som spomínal, aby mali väčšiu úctu a väčší rešpekt medzi sebou. Tí ľudia, ktorí mňa chodili pozbudzovať, tak viac menej teraz som sa im mohol vďačiť, že ja som prišiel či už kvôli ich deťom alebo vnúkom a mohol som im urobiť zase ja radosť pre tých najmenších. Myslím, že to je super nápad, super myšlenka a spojiť vlastne jakoby, takhle, jakoby dva tábory lidí a udělat z toho jakoby jeden krásný jakoby velký projekt a je super, že to vychází a že z toho projektu účastní tolik lidí. Já jsem vůbec nic takého nečekal a nečekal jsem, že je možný, aby mohl na jedno místo prostě přijít 6 000 lidí a podporovat jednu myšlenku Prešově, pro mě to nevěřitou. Slavo, děkuji za pozvání. Jednoducho to malo hlavu a petu, čo v podstatě má vždy vec, za ktorým sa skrýva srdce. A to tam dneska bolo to vidieť, deti boli nadšené, ja som sa bavila. Treba podporovať tieto veci, treba vrátiť komunite to, čo mi bolo dané. Keď som bol ja malý, tak sa mi venovali a dostal som podporu, tak treba sa venovať možno aj tým deťom, ktoré možno niekedy nedostanú až takú podporu. Z námestova pre televíziu Oravia, Monika Huráková. Predseda Žilinského samosprávneho kraja Juraj Blanár na pôde Slovenského komorného divadla v Martine udelil pri príležitosti Dňa učiteľov pamätnú plaketu a ďakovný list 63 pedagogickým zamestnancom. Medzi ocenenými boli aj pedagógovia z Oravy, ktorí každodennou prácou prispievajú k neustálemu zvyšovaniu kvality vzdelávania a tým k rozvoju celého Žilinského kraja. Podľa župana v tomto roku oblasť školstva dostáva 64,5 milióna eur a už teraz sú naplánované opravy a rekonštrukcie v hodnote viac ako 1 milión eur. Župa je zriadovateľom 16 gymnázií, 47 stredných odborných a spojených škôl a jedného konzervatória. Spolu na školách pôsobí 2713 pedagogických a 931 nepedagogických zamestnancov.
V Námestove bolo slávnostné otvorenie stavby prieťahu mestom. Za účasti popredných predstaviteľov vlády, oravských samospráv, investora či zhotoviteľov bol poklepaný základný kameň. Projektant pripravil aj konečnú vizualizáciu. Projekt je strategickou stavbou pre rozvoj celého námestovského okresu, ktorý má takmer 57 tisíc obyvateľov. Intenzita využívania autobusovej stanice a štátnej cesty sa zvýšila aj vybudovaním spojovacej cesty cez Oravskú lesnú smerom na Kysuce. Štátna cesta pokračuje aj na tri hraničné prechody. V období dopravnej špičky je Námestovo frekventovaným miestom. Stavba prieťahom mesta, rekonštrukcia štátnej cesty, ako i odklon existujúcej cesty, zabezpečí hlavne plynulosť a bezpečnosť cestnej premávky. Stavba pozostáva, je to stavba dĺžky 2430 metrov, v hodnote 4,7 milióna eur plus DPH. Pozostáva z 9 križovatiek, dve sú okružné, 7 stykových, je tam 350 metrov dlhý oporný múr, 2 zárubné múry dĺžky 200 metrov. Ja verím, že to prispieje nielen tým, ktorí tranzitujú týmto mestom, ale samozrejme aj vám, tým, ktorí tu žijete. Vzniknú vám nové chodníky, nové ostrovčeky, zvýši sa tu bezpečnosť. V Námestove ide podľa slov primátora mesta Jána Kaderu o stavbu 10 ročia. Jej realizácia je možná vďaka eurofondom so spoluúčasťou štátu. Stavba je financovaná, ako bolo povedané, z Fondu Európskej únie so spoluúčasťou štátu Slovenskej republiky. Preto patrí a bez násadky veľká vďaka vláde Slovenskej republiky, že pochopila, že v Námestove je kritická dopravná situácia a jednoducho prostredníctvo ministerstva dopravy, výstavby a regionálny rozvoj Slovenskej republiky zabezpečila investíciu, ako bolo spomínané, vo výške 5,6 zhruba milióna eur. Takáto veľká investícia v Námestove ešte nebola a myslím si, že ani dlho nebude. Slávnostným zahájením stavby a poklepaním základného kameňa pokračuje realizácia stavebných prác na projekte s názvom I-78 Námestovo Prieťah. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Oravskí spírači si z majstrovstiev Slovenska, ktoré boli v Hlohovci, odniesli zlato. Peter Janíček vyhral vo váhovej kategórii do 69 kg. Gustav Bihári triumfoval ako majster Slovenska s výkonom 150 kg. Pekné výsledky zaznamenali aj oravskí bežci na 10. ročníku ČSOB Bratislavskom maratóne. Najlepší bežecký výkon z 9 oravských pretekárov mal František Rišian z Dolného Kubína. Trať prešiel za 2 hodiny 29 minút a 10 sekúnd. Na polmaratónskej trati bola úspešná tvrdošinčanka Renáta Klčová, ktorá sa umiestnila na peknom 11. mieste s časom 1 hodina 26 minút a 56 sekúnd. Nasledujú udalosti spred roka. Študenti zo súkromného bilingválneho gymnázia v Dolnom Kubíne pripravili 24-hodinový literárny maratón. Vďaka non-stop čítaniu v angličtine sa snažili prekonať slovenský rekord. Takmer stovka mladých ľudí si podávala štafetu anglickej literatúry nepretržite od čtvrtka obeda do nasledujúceho dňa. Počas 15 minút, ktoré mal každý účastník k dispozícii, čítali úryvky z kníh obľúbených autorov. Okrem klasickej literatúry prečítali aj príbehy Harryho Pottera od Joanne Rowlingovej. Vítané bolo dramatizované čítanie. Bonusom pre všetkých účastníkov bola aj noc v škole. Podľa mňa to je veľmi zaujímavá akcia. Určite viaceré školy by sa mali do takýchto akcií zapojiť. No a držím palce, nech sa aj iným školám podarí niečo podobné ako nám. Najviac som sa veľmi bála, ako to bude prebiehať, ale čítanie trvalo 15 minút. Najťažšie to asi bolo v noci, keďže sme museli stať o pol jednej a ísť z 15 minút čítať, takže sa čítalo veľmi ťažko, pretože už sme mali unavené oči,
ale dojmy sú z toho veľmi dobré, lebo bolo to také výnimočné spať v škole, takže poprvýkrát som mala tú možnosť, tak sa mi to veľmi páčilo. V anglickom jazyku sa to dosť trošku celkom sa to náročne čítalo, pretože tam bolo veľa skratiek a tak. A hlavne čítanie bolo náročné napríklad tak cez noc, keď som musela o pol druhej stať a musela som čítať, tak to bolo celkom také unavujúce. Ale celkový dojem počas týchto dvoch dňoch som mala veľmi úžasný, pretože mali sme kopec srandy. Veľa sme sa možno mali sme možnosť dozvedieť sa o spolužiakoch a tak. Harry Potter bola kniha aj pre mňa, ktorú som čítal prvýkrát v angličtine. Bola dosť náročná a moje vlastne časy boli prvýkrát som čítal o 4:00 po obede. Čo bolo super, lebo vtedy máte plné energie, ale moje druhé čítanie bolo o 3:45 ráno, takže ma museli budiť a bolo to neveľmi potešujúce vlastne, keď ma museli zobudiť a musel som ich čítať a zle sa mi čítal, lebo som unavený, chcel sa mi spať. Cieľom literárneho maratónu bolo propagovať anglickú literatúru a jej autorov prostredníctvom netradičného zážitkového čítania. Zároveň sa škola snažila poskytnúť dostupnú kultúrnu a interaktívnu aktivitu všetkým študentom. Ako každá škola má rec mesiac knihy, takže sme rozmýšľali na nejakú akciu, ktorú by sme mohli zorganizovať, ale tie tradičné už boli také trošku pre nás oťukané. Takže s touto myšlienkou prišli študenti, pretože takéto akcie bývajú v slovenčine, ale vlastne sme prvá škola, ktorá sa pokúsila o zápis do knihy rekordov, slovenskej knihy rekordov v anglickom jazyku. Takže študenti viac menej si to aj sami pripravovali, sami prišli s myšlienkou, sami si robili rozpisy, navrhli, ktorú knihu budú čítať. No a tento pokus aj podaril a teda dúfame, že budeme zapísaní ako prvá škola na Slovensku, ktorá takéto niečo urobila. Čitateľská štafeta sa tak zaradila medzi ďalšie atraktívne aktivity, ktoré škola počas svojho štvoročného pôsobenia pre svojich žiakov pripravuje. Z Dolného Kubína pre televíziu Oravia Monika Huráková. Karate klub Trstená zorganizoval tretie kolo slovenského pohára detí, žiakov a mladších dorastencov. Takmer 350 súťažiacich vo veku od 5 do 13 rokov súťažilo o postup na majstrovstvá Slovenska. Športová hala v Tvrdošíne hosťovala karatistov z celého Slovenska. Stala sa dejiskom športových zápasov kumite a súborných cvičení kata. Mladí karatisti si v eliminačných zápasoch preverili svoju silu, zdatnosť a odhodlanie, ktoré oceňovalo aj publikum. Premiérovo štartovali hlavne tí najmenší, ktorí svoj prvý dotyk z karate pocítili len nedávno. Organizátori z Karate klubu Trstená pripravili podobné podujatie na Orave poprvýkrát. Táto súťaž je posledná postupová súťaž pred majstrovstvami Slovenska. Túto súťaž sme zorganizovali na základe toho, že Slovenský zväz karate v spolupráci s nami nám ponúkol takúto možnosť, tak sme sa chytili tejto možnosti a zorganizovali sme to. Toto je súťaž celoslovenská, na ktorej sa zúčastnilo vyše 350 pretekárov. Súťažia pretekári od 5 rokov do 13 rokov, to znamená, že sú to 4 vlastne vekové kategórie, 5, 7, 8, 9, 10, 11 a 12, 13 ročné deti. Keď je to tretie kolo slovenského pohára, úroveň čoraz viac graduje. Niektorí pretekári ešte nemajú isté postupové miesta na majstrovstvá Slovenska, nakoľko je to nominačná súťaž, takže majú o čo bojovať aj vlastne prebojovať sa na majstrovstvá Slovenskej republiky do Partizánskeho. Deti sú vynikajúce, nie že dobre. Stačí sa pozrieť na tie súborné cvičenia kata, ktoré cvičia maličké 6, 7, 8 ročné deti. Sú to fantastické výkony. Prvý zmysel je ten, že tie deti sú nejakým spôsobom blahodárne zanepráznené. V podstate vplýva to ich na ich, dá sa povedať, disciplínu, na ich vývoj ako športový, duchovný, fyzicky, takže má to veľký význam. Prišiel som z Topolčan, očakávania sú dosť veľké, lebo chcel by som postúpiť na majstrovstvá Slovenska, lebo doteraz som nebol ani na jednej súťaži, toto je moja prvá tento rok. Chodím na takéto súťaže, pretože ma to baví, môžem sa stretnúť s tými najlepšími a je to ten adrenalín a mám to tu strašne rád. Prišli sme stále zo Sabinova a veľmi sa teším na túto súťaž. Chýbajú mi už len 2 body, aby som vyhrala slovenský pohár. Dúfam, že to dáme. Je tu super atmosféra a veľmi som sa tešila. Prezentujeme karate klub Katsudo Sabinov a prišli sme na túto úžasnú súťaž vyhrať slovenský pohár.
Máme perfektných súťažiacich a celkovo tento šport vnímam absolútne pozitívne, pretože deti sa nám neflákajú a robia niečo pre svoje zdravie a pre seba. Za Trstenský klub sa ho zúčastnilo niekoľko pretekárov a v silnej a početnej konkurencii sa niektorým podarilo uspieť. V kategórii súborné cvičenie kata si umiestnenia v jednotlivých kategóriách vybojovali 4 súťažiace. Grísová Zuzana, Púčiková Simona a Gažovičová Simona získali pekné 5. miesto. Hrubcová Klára sa prebojovala na 7. priečku. V športovom zápase kumite si Vilčinská Anna Mária a Garbiar Tomáš odniesli 5. miesto. Príjemným prekvapením bol Lis Marek, ktorý si po eliminačných zápasoch vybojoval bronzovú medailu. Výsledky len potvrdzujú, že aj starší trstenskí reprezentanti majú svojich talentovaných nástupcov. Prišiel som z Nitry, zápasil som, mám 2. miesto, bolo to fantastické. Vyhral som bronzovú medailu a cítila som sa dobre, keď som bojovala. 1. miesto som vyhrala, no najťažší zápas bol v finále, lebo som vyhrala len tak 1-0 a dobrý pocit to bol, keď som vyhrala, bola som aj prvá tajkom, keď som vyhrala. A bol to úžasný pocit. Všetkých úspešných pretekárov čaká vyvrcholenie súťažnej sezóny na majstrovstvách Slovenska. Z Tvrdošína pre televíziu Oravia Monika Huráková. Sme v závere dnešných správ. Ďakujem za vašu pozornosť a prajem ešte príjemný zvyšok dňa. Dovidenia.